Matka, syn a dcéra. Dojímavý príbeh jednej matky a jej nikdy nekončiaceho hľadania šťastia a lásky v živote, pre seba a pre svoje dve deti. Príbeh jedného z najslavnejších dramatikov Tennessee Williamsa, Sklenený zverinec, ožíva na nitrianskom javisku. Príbeh nádeje, životných zápasov, slz aj smiechu. Príbeh veľkých emócií. Príbeh, na ktorý ste čakali. Sklenený zverinec v divadle Andreja Bagara v Nitre.